Andrej začal sekať dobrotu a vy ste mu na to skočili? Viete, koľkokrát mi tvrdil, že sa prestane správať ako hajtel? To som počula asi tak miliónkrát. Prídem, ale len preto, že ma nebaví, ako mu vždy všetko prejde. Ale ak si myslí, že sa tam z neho postiem a budem mu plakať v náručí, objímať ho a odpúšťať, no tak to sa mýli. Ale budem sa veľmi dobre baviť na jeho trápnych pokusoch ospravedlniť sa. Ďakujem veľmi pekne. Aký máš pocit, keď sedíš opäť vedľa Andreja? Takže... No, tak to poviem. Som zvedavá, čo si pripravil. Anetka, chcel by som sa ti za všetky tie zlé veci úprimne ospravedlniť. No, a? To je všetko. To je všetko? To si ma sem ťahal len kvôli tomuto? Na to úprimne mrzí tie veci, čo som ti spravil a proste chcem, aby si mi verila, že to myslím úprimne a vážne. Povedz nám to z tvojho pohľadu, čo všetko ti Andrej vyparateľ, čo spravil? Také, čo ti... No a čo? Keď si na ňu spomenieš, prvé príde na um. Je to viac zlé ako dobré? Toto? O ňom? To je hovedo. Akože to je ľudský odpad, toto tu. Tak ja vám poviem, čo akože spravil. 2-krát ma požiadal o ruku a 2-krát zásnuby zrušil. Dôvod? A z toho raz mesiac pred svadbou a raz, keď sa vyspal s mojou kamarátkou. Anetka, tie veci, ja viem, sú to neodpustiteľné veci. No, to si píš. Spravil som veľa zlého. Veľa zlých vecí a o určitých veciach ani nevieš, ktoré som spravil. Pokiaľ budeš chcieť, tak ti o nich poviem. Počkaj, ty sa tu chceš chváliť tým, čo si mi ako spravil? Nie, nechcem sa chváliť, len proste chcem, aby si nemyslel, že som pre teba niečo utajil. To je všetko. Čo sa vlastne dialo medzi vami vtedy, keď si ju podvádzal s najlepšou kamarátkou? Prečo si to spravil? Prečo som to spravil? Tak bol to krátkodobý nejaký skrat a proste... Ale prosím ťa. Tam sa hovorilo o tom, že to bolo... Že to nebolo len raz. Možno, že v istej chvíli by sa dalo povedať krátkodobý skrat, keď sa to stane možno raz. Raz. Prečo si to urobil? Lebo ma v hlave na preto to urobil. Prečo? Ja to úprimne ľutujem, ja to neviem ani povedať, prečo teraz... Andrej, to je strašne málo, všetko úprimne ľutuješ, stále omieľaš dokola to isté. Možno by to chcelo trošku väčšie akcie z tvojej strany. Možno sa viac do toho zavrtať. Ale ja už mu neodpustím, akože, to si nemyslíte. Aneta, spomenieš si na niečo aj pekné z vášho vzťahu? Ešte 3 roky zobratého života. To jediné mi napadá. To je jediné. To je jediné s takýmto hajzlom. Premrhala 3 roky. Áno. Boli tam aj pekné Miliónkrát mi povedal, že sa prestane správať ako hajzel a furt sa k tomu vrátil. Keď vždy nejaký podraz, raz za mesiac nejaký podraz, hnusný, odporný, akože nechápem, jak som to vydržal. Ako žiješ ty teraz? Ja som v pohode. Odkedy ho nemám, som v pohode. Ako si sa správala v tých momentoch, kedy on ti bol neverný a ty si sa to dozvedela? Čo si vtedy robila? Vieš čo, ja som bola taká sprostá. Ja som mu odpustila. Ja som verila, že to bolo posledný krát, že nemôže byť až taký hajzel. Bola som sprostá. To znamená, že mala si ho určite rada? Mala som ho rada vtedy, áno, akože... Dobre, dajme tomu, bola som vtedy aj tak psychicky na tom zlé trošku a preto som proste to s tým držala. No. Andrej, ty si ju podviezol koľkokrát? Alebo povedzme si rovno, s koľkými ženami to bolo za tie 3 roky, ktoré ste boli spolu? Neboli ich 1 000 000. No. 2 jej priateľkami. Čo, s 2 priateľkami mojimi? Andrej, boli to len 2 ženy, s ktorými si... S Marcelou, nie?
Keď sme boli spolu, tak som mal pomer ešte s Renatou. Čo s Renatou? Kto je Renata? Kto je Renata? Ježišmarja. Anetkina kamoška. Dobrá. Ja viem, že to bude teraz silný taký kontrast, ale Andrej sa tu stále dokola ospravedlňuje. Vieš čo, akože... Ale ja to naozaj myslím. Svin sa tu na mňa vyťahne ešte, vieš čo? No čo je to za charakter, tak uznaj. Aneta. Že... Napriek všetkému, čo tu zaznelo, mi to nedá opýtať sa ťa. Berieš trochu tú jeho snahu ospravedlniť sa? Vôbec, akože absolútne. Toto je celé to hrá. On chcel byť asi v telke, alebo ja neviem. To celé hrá. Prečo si prišla ty? Prečo si prišla ty, Aneta? Pretože som nechcela, aby mu to zasa všetko prešlo. Jemu vždy všetko prejde. Chcela si to dosvedčiť. Chcela som dosvedčiť, že toto sú hlúposti. To on není nový človek, to si nemyslíte. To je blbosť. To som povedal miliónkrát za 3 roky, vieš koľkokrát. Ja už od nikoho nechcem. Za ten čas, čo si nebola s ním, bola niekedy taká chvíľa, že by si sa k nemu vrátila? Ale kdeže? Bola rada, že som preč. Dobre, Andrej, dá sa povedať, že v rámci Anety je vymalované. To si píš, kámo. Netvrdil som, že to bude jednoduché, ale ja som sa chcel len ospravedlniť, proste to je všetko, nič viac nechcem, nič nežiadam. Áno, jasno. Asi takisto veľká vlastnosť je na jednej strane chcieť sa ospravedlniť, ale možno aj vedieť odpúšťať. Ale poďme ďalej. Je tu ešte jeden človek, o ktorom si hovoril, že by si bol rád, keby tu dnes bol s nami. Áno, bol by som rád, kebyže tu je s nami moja mama Eva. Priatelia, tak teda privítajme Andreju mamu Evu.